Čaute ľudia, môj meno je Erik a dneska som spolučne s bratom. Čus. A dneska tu máme ďalšie video zo série, kde vlastne hráme každý jeden mesiac nejakú tú hru na jedno video. Vy ste si vlastne zase vyhlasovali nejakú tú hru, tentokrát vlastne vyhrala Fortnite, minulý mesiac vyhral Crash Bandicoot Team Racing, takže ak ste to video ešte nevideli, tak si určite pozrite, bola toto zábava. A teraz si vlastne zahráme Fortnite, keďže vyhral hlasovanie. Ak by ste náhodou nevedeli, ako vlastne prebieha to hlasovanie, tak prebieha aj v komunite na našom YouTube kanáli, tiež aj na našom Instagrame. My vám dáme takú nejaké možnosti hier a vy vyberiete nejakú, čo by ste chceli, aby sme z toho natočili gameplay, a práve tento mesiac ste vybrali Fortnite a my si ho teraz ideme zahrať. Aby som sa priznal, tak Fortnite som nehral možno rok, dva. Je to fakt dlhá doba, takže uvidíme. Budeme samozrejme hrať spolu. Budeme mať vlastne rozdelenú obrazovku a uvidíme, či ako to dopadne, či dáme win. Pravdepodobne to dopadne tak, že ma bude brat poťahať a ja budem zomierať a on ma bude oživovať, ale aj tak tu bude, dúfam, zábava a poďme na to. Takže ľudia, už sme v hre, ako môžete vidieť, brat je v strede a ja som na ľavej strane. Volám sa Henius Buble, neviem prečo, bolo to random meno. Takže tak, a pôjdeme si zahrať duo. Takže tak, ja som teraz dosť zvedavý na tú hru, fakt som to nehral dlhú dobu. Tak, momentálne som ja dole, to môžete vidieť aj podľa tých obrázkov, a pôjdeme si zahrať. Aby som sa priznal, tak neviem absolútne, ako sa má stavať. Bčkom. Dobre. S týmto staváš schody, s týmto stenu, Dobre. S týmto podlahou a s týmto strechu. Dobre. Tak, poďme sem. Uvidíme, ako to dopadne. Neviem, či dáme win, ale pokúsime sa o to. Už tu spadajú nejakí tí hráči. Dobre, takže máme tu takýto domček a ideme tam. Všetko je tu nové. Máme tu aj goldy. Dobre. Goldy? Pane bože. Aj nové zbranie. Premýšľam nad tým, že toto video pomenuje noob hra s bratom Fortnite, ale asi nie. Tu máš kúsku. Máme tu nejaké náboje. Niekto tu už strieľa, ty vole, my sme v dome. WTF. Musíme ísť von, nie? Jo, zabil som ho, je to pravdepodobne nejaký bot. Nice. Je to pravdepodobne nejaký bot, lebo WTF ani nestával nič, iba tam stál. O, goldy. Zaujímavé, ty vole. Goldy, a tie goldy sú na čo, nevieš? Tými goldami si môžeš kupovať. Dobre. Pozor. Drahé dery. Radšej ma oživ. Radšej ťa oživím, lebo potom budú problémy. Je tu dole, je tu dole. Poď. Dobre, dobre, zabil ma. Fuck. Kámo, toto nebude vím. Asi nie. Ale uvidíme. Poď. No takto. Nice. Nice. To ma potom oživíš, pohode. Ľudia, určite napíšte do komentáru, či hrajete Fortnite. Alebo od koľka tej sezóny, či vás to stále baví. My to hráme od season 5, áno. Ale tyto... Ja som to prestal u nejakej 8. sezóny, alebo nejak tak. U 9. toto už nebavilo. Jo, tak. Ale samozrejme, keď ste si to vlastne vyhlasovali, tak určite si túto hru zahrám. Ono to je... Nie je to zlá hra, iba mňa to proste po nejakú dobu prestalo hrať, keďže som to hral fakt dosť veľa. Momentálne som zomrel, ale brat mi zobral kartu a oživí ma. Takže tak. Čo som dosť prekvapený, že sú tam nejaké staré zbranie, na ktoré si pamätám, napríklad na pumpku. To ma dosť... Tactical tato nie je. Á, tak to ma trošku mrzí. Dosť ma teší, že tam je napríklad pumpka. Ja tú pumpku som vždycky používal, dával som s ňou headshoty. Podľa mňa je pumpka lepšie ako tacticalka. To je pravda. Je to stokrát lepšie, ja som s ňou dával extrémne headshoty a bolo to fakt super. Ale teraz už fialová pumpa nedáva za 900. Fakt? Dobre, neviem, absolútne. Prečo neviem stavať? Lebo nemáš. Mám matro? Aha. Poď za mnou, lebo ty máš len... Sorry ľudia, fakt neviem stavať, ja som to fakt nehral. Poď toto, tu máš pumpu. Nice. Ľudia, pravdepodobne toto video pomenujem, Justin ma učí hrať Fortnite, lebo to tak zatiaľ vypadá, alebo vyzerá. Kde je ten loot? Tu je. Dobre. Tu máš ešte tvoj pumpu. Nice, mám moju pumpku tu a tu. Kde to huby? Dajú ti huby. Počkaj, dajú ti dve. Huby? Wow.
Tak ľudia, zatiaľ táto hra je v pohode. Trošku som zomrel, ale oživil som sa. Pozri, dá sa tu kraftiť. Tu sa dá kraftiť. Pane viem, Bože. Vyzerá ako Minecraft, ale nie. Ale to je úžasné, ty vole, to je toľko vecí. Poď na mňu, ty ho zabiješ. Jo, to dám, dúfam. Mám dve náboje. Alebo neviem, či je to bol spada. Spada? Fuck. Môže, more, vete? Nemá chvíľdy, za, notnutý. Aha, počkaj bro, ja to mám zle nastavené alebo dačo, lebo ja to fakt prepínam. Ja, ty to nemáš ako ja. Aby ste pochopili, tak ja nemám nastavenie tých, toho stávania, ako som mal. Ja to mám urobené nejaký klasický mod. A preto úplne neviem stávať, preto som dosť zmetený proste. Tu máš šildy. OK. Za tebe. Jo. Preto napríklad ja som bol zvyknutý proste s touto páčkou urobiť schody a tuto neurobím nič. Poď sem, dám ti náboje do šestky. Iba si preprem na nejaký random toto. Stavbu. Dík. Týpe. To je NPC. Pozor. Mám najlepší. Oh, headshot. Nice. Oh! Dobre si, to je EA-ko. Aha, ty vole, fakt to vyzerá, že ma normálne učíš. Chceš pumpku? Táto je lepšia ako tvoja, táto, čo máš. OK. Bo táto má dve náboje, 5 náboje a tvoja má len dve. Mhm. Tak, ľudia, vyhli sme sa nejakou zóne, Justin je stále v zóne, poď. Nice. Tak, môžeme povedať, že sme sa vyhli zóne, ale nie je to s nami najlepšie. A ja budem. Takže, koľko to je vlastne to je miesto teraz? 28, nice. 25, 30, 26, no. Dobre. Takú top 10 by sme mohli dať, ako ja by som bol veľmi rád. Ty máš 2 kily? Jo, mám 2 kily. Tvoje high kilovka. No ale neviem, či to je high kilovka, keď polovica tých hráčov ani nestávala nič. Ale pýtam sa, že koľko bolo tvoje na viac kilov? Neviem. Už si fakt nepamätám, 11? 8? 8? Nejak tak? Dobre, mám... T-pack? Či čo to je? T-pack. Zaujímavé, zobral mi celý život. Ja to fakt nenávidím. Ako som pochopil, tak toho som nemusel zabiť, lebo nám mohol pomôcť. Alebo niečo. Dobre, okej. Tu máš 6. Už mám 3. Aha. Tak... A daj si ich. Okej. Poď rýchlo, lebo zóna ide. Au, zóna, ja to tak nenávidím zónu, ty vole, to je horšie ako nejaký builder. Dobre, určite napíšte ľudia do komentárov, koľko ste dali najviac vinov a kilov. To mám dosť zaujímavé, či tu máme nejakých extrémne profích hráčov. Ja som dal 120, ako neviem. Momentálne ešte žije 18 ľudí. Sú to aj prasatia. Nice. A čo sa mi viacej páči na Fortnite je to, že tam dávajú rôzne skiny hráčov. Mm-hmm. Napríklad teraz... Lachlan. Nie tak myslím, ale superhrdinou. Tak som to myslel. Napríklad tam je Batman. Season 4, Thor. Napríklad tam je aj Mandalorian zo seriálu, Baby Yoda tam je. Je to fakt skvelé, to sa mi dosť páči na tom. Zaujímavosť, toto video natáčam je dosť ráno. Je nejakých 8 hodín, takže prepáčte, ak úplne nebudem hovoriť normálne, alebo sa budem občas zasekávať, ale je ráno. Robíme to ráno, lebo máme online hodinu. Áno. Vlastne momentálne budeme mať o 9.00 online hodinu a teraz momentálne máme 8, takže máme ešte nejakú tú hodinu a my ju určite využijeme. Sakra. Sakra. Dobre, nie... Oh shit, zabil ma. Sakra. Ale boli sme 9. Tak pohody, myslím si, že pohoda. A super zápas za mňa. Za mňa to bolo dosť dobrý zápas. Dobré kolo. A toto môžeme ukončiť dnešné video. Takže ľudia, sme na konci dnešného videa. My dúfame, že sa vám dnešné video páčilo.
Ak áno, nezabudnite dať like. Samozrejme, určite, ak ešte nemáte odber a zvonček a bavia vás naše videá, tak to určite zmente, hoďte tam odber so zvončekom. Samozrejme, ak ešte nemáte follow na našom Instagrame, tak to tiež zmente. Určite sa to vyplatí. Volávame tam fanúškom, alebo tiež tam máte rôzne hlasovania. Napríklad pri 24-hodinovom videu, kde vy rozhodujete. Takže tak, ľudia, my sa s vami zatiaľ lúčime. Zatiaľ sa majte a čaute!